Takže zdravím a vítam vás v našej časti Pasmofóbii s mojimi duchovnými kolegami. Vítajte. Pozdravte sa. Dobre, takže ja si beriem teplomer, lebo chcem knižku a ešte si zoberiem baterku. Už som chcel ísť bez nej. Každý čelenky na hlavu? No, čelenky lásky. A je to škola. A duch sa volá Nancy Harris. Reaguje na ľudí, ktorí sú v samote. Aha, aha, aha. Snímek ducha, to bude easy. Ale urobíme tú hru trošku zabavnejšiu. A to z toho dôvodu. Chy. A práve som sa otravil. No, chlapci, môžeme ísť. Prečo si popopala všetky piruly? A celý deň Fasmofóbie bude o tom, že Denis bude v karavane a my zistíme, aký je tu do... No tak to by bola zábavná časť. Dobre, dve skupiny, kto ide so mnou? Ja idem... Ja idem sám. Dobre, patkaň. Nemám teplomer. Dobre. Popozeráme sa tu. Dáme basket? Zapni svetlo, dajme basket. No daj, ideme. Dajme basket, oni si zatiaľ budú chladať ducha. Slabý v baskete. Ja som Michael Jordan. Dobre, počkaj, ja si zoberiem hen tu. Tu máš loptu. Á, tu je lopta už. Máme celé čo nejak basketbal sa na ní. No, však oni sa nájdu svojho. Kámo, nedohodíš tam ani. Čo ti peče? Nedohodíš, lebo mám malé ručičky. Tam nedohodíš. To sa fakt nedá. Čo ti peče? My sme strašní slabkovi, ani na kož nedohodíme. Presne, my ste úplne slabí. To mám charakter slabý. Ste úplne poď. 13. Dobre, tak idem na toho ducha. Hore, je to hore. Hore alebo na ľavo. Je to hore v strede. Hore v strede. Na 100 pro. Keď si budeš istý na 100 pro a budeš tam mať nízke teploty, vtedy ti to uverím. Ok. No je to hore. Pírem. Kde by mohol byť? Tento si otvoríme, ten exit. Tak sa mi to ľúbi. Nič. Poďme to úplne na druhej strane. Ale kde sme išli, že? Je to vzadu čo hore, hovorím? Alebo vzadu hore, alebo vzadu dole. Choďte dole, úplne vzadu, na ľavej strane. Alebo vzadu hore, na ľavej strane. Choď úplne do zadnej miestnosti. Všetko prezrieme na prv, na spodku. Poďme do zadnej, Tu je ten telefón. Je to dole? Tak tu pred nami zvonil telefón, tak neviem. Ale máme tu len 13 stupňov. Je tu duch, lebo to je ja mám MF2 zatiaľ. Ale ja tu nemám teploty znížené. 13 stupňov tu mám. Skúsim ešte vedľačiu miestnosť. Počkaj, skúsim už aj oproti. Minus 12. Skús. Minus 12? Denis, Adam, skús tam. Je tu. Adam, skús tam. Je to tu. Minus 11. Hej. Je to tu, je to mesto.
ešte. Ale nevadí, hlavne, že bolo povedané, že na 100% hore. Díva sa aj. Adam, ište. Idem hovoriť ja. Ticho. Ok, my ideme do bočných miestností v prístupu. Are you here? Vicky, poď sem, poď sem, poď sem, poď sem, nechaj mi ho tam. How old are you? Dobre, svetel, chytím svoj denník. Freezing, freezing, freezing. Ja viem, že freezing, keď tam bolo minus 11. How old are you? Can you speak to me? Where are you? Nechce sa čo rozprávať, nie som sympatický. How old are you? Napísal do knihy. Dobre, psaní ducha. A pravdepodobne ideme v 5 a bude. Are you here? Mhm. Give us a sign. MF 5 nemôže byť. Trojka, trojka. Nemáš pravdu. Nevychádza. Dobre, práve sa niekomu zjavil. Spirit box? Môže to byť kamera. Posratý démon, prečo akorát ten? Are you here? How old are you? Má niekto kameru? Počuj, Lena. Keď prídeme teraz do vanu a budeme mať pod 50 sanity alebo nejak tak, tak to je Yuri. Mhm. Budeme mať malú... A keď ne? A keď ne, tak bude... A keď ne, tak to bude démon, alebo to bude oni. Démon, jediné. No dobre, dúfam, že nebude. Dobre, čo berete ďalšie? Kameru. OK. Kameru? Zoberte na stojanie. Prečo kameru? Na stojanie, počkej, prečo kameru? Zoberte na questy. Zoberte nejaké veci na questy. OK. Prípadče, sol, alebo čo tam to bolo. Chlapci, potom som to trošku scažil, takže som všetky lentilky pojedol. Tak niečo. Ale... Mhm. Dobre. Pekne. Zoberiem kameru. Dobre, ja si kameru vaše questy. Fotku ducha. Denis, ja ťa fakt nemám. Snoop, Sticks, Sticks, ja chcem ho vykúriť. Chcem ho osvetovať. Chcem kúril. A čo tak? Tiež očistky prstov nie je orb ducha. Chlapci, vajt mi, vajt mi. Počkať, počkajte na mňa. Počkaj na posel. Tak ja som fotograf a potrebujem oporu. Alebo obete. Však ty si... Ty, čo sa obetujú. Ty, čo sa obetujú. No ja idem ho vykúriť, takže ja sa obetujem pre fotku. Ja sa obetujem pre fotku. No. Operácia, kamarátsky štít. O tak. Dobre, čaute. Kosť. Paráda. Si úžasný. Ja sa obetujem pre všetko. Dobre, len neobetuj mňa. Čiže ja sa neobetujem, ja ti poviem, kedy sa budeš obetovať, dobre? Tak to raz bude útočiť každú chvíľu, lebo som požral lentilky. No tak ďakujem. Zasraný drogovo závislý človek. Ale keď oni chutili jak žuvačka. Kde je kostička? Ja som prišiel do tejto miestnosti a tam iba taká kosť na mňa čakala. Áno, aj si odfotil. Ďakujem, že si zobral kameru, zober kameru. Akú, ja? MF, choď kúknuť, určite to je štvorka alebo trojka. Haha, haha. Čo, mám zobral kameru. Prečo máš slabú flashlightu? Lebo som niekde vyhadil. Čo ti peče?
Tu nie sú dvere, kurva. Kurva! To mám za tie tabletky. My sme ani neodfotili toho ducha. Parchanti. Pane, som ho odfotil. Hej, hej. A že obetuje sa. Tam, kde nie sú dvere. Duša, to sem ideš. Nie sú dvere. Dobre. Ja som nevidel, že tu nie sú dvere do killu, proste som sa vylakal a išiel som. Hej, ďalší. Dobrý ti. Bez dverí, že? Tak to máte. Nevadí, no. Som tam chcel nejak nemal rád školu. Ale chudák, jak zomro. Ja idem zatvoriť. Mohli sa dvere. No nie sú. Kúkni sa na to MF. Tak nič. Bež, kamo, ja bežím. No, kto bude druhý? Hovor do spirit boxu. Nebude, chápeš? Hovor do spirit. Nebude. Ježiš. Ale čo keď je to ber? Tak chod sa s ním ty porozprávať. No by tu aha, čupiť nejak, neviem. Alebo čakáme, že ty ideš hovor. Ja som postrátil, nechajte ma. Sráči. Nezavrel. Ale... Juri je tak, že kto ho vysmačuješ, takže nebudem... Stará babka ma skovila. A tak nečedujem sa, ona bola čiperná, asi mi dohodil aj basketbolu loptu. Mám posledné dve fotky. Give it a sign, are you here? Ja mám 4, vymeň si fotografie. Sure, ja mám 0 sanity. Jak vieš? No to cítim. Si zamkňajú. Daj, ja budem, ono je ten odvážny z toho fotky. Ty budeš ten blázon, no. Máš dve, no. Give us a sign! Žebrak. Tu sú, nechod tam. Ja ti poradím, pomôžem. Detka. Pani duchovnica, haló. Kam sa je... Dokiaľ iba po pekník ideš, čo? Kde je? No kde je? Hore, na schodoch. Stará. On je nad nami, on je nad nami. Lebo je čaptavá. A čo si nespravím? Opino. Počúvam, ja som neodfotil, ale... Počkaj, rýchlo spirit, bo prídem. Ivan. Are you here? Where are you? No, how where old are you? Give us a sign. Can you speak to me? How old are you? Where are you? Vypni svetlo, vypni svetlo, vypni svetlo, vypni svetlo, vypni svetlo. Na trojke. Here! Tak. Trteli. Bitch! No. Tak, žebrak. To čo mám, myslím, chytí toho ducha. Ja nemám poťak, ja nemám nič, baterku. Pome, ideme. No, pome, no. Dobre, ja idem do karavanu. Nie, poďme. Give us a sign. Žahoj, keď to srapí. Ideme brať. Ideme. A počkaj, ešte poďme pozrieť Ghostor, ne? Potrebujeme fotku ducha. Tá tu dostaneš, tak tu dostaneš. Keď ma chýra, čo?
Poďme obidva, ja to bude dobrý. No, počkaj si. Ja mám pozad zadu. Zomrel! Zomrel, zomrel, kámo. Čo ti dáva, ja tu umieram. Denis. Ahoj. Čo, nie sú tu dvere? A nie sú tu len... Keď si idú, tak nevidíš. No ale tam neboli dvere, čo ste sa zavreli? Ešte raz? Tam neboli dvere, čo ste sa zavreli? Čo sme sa zavreli? No naše cez dvere. Patkan zomrel? Normálne, prísahám Bohu, on tam tie dvere boli. Čo tu mám pro basketbol? Keď umrel, tak začal tvrkovať. Prelep ti basketbol tmu. No čo to je? Ďalší dôkaz. Asi Juri to je, nie? No asi. Poďme spozrieť sanitu. Zabetovaná. Aha, už štartujú, idú. OK. Dobre, výber misie. Daj tam nejaký dom teraz. Ja som zabetoval. No jas, ale fotka nebola, kámo, takže to bol zbytočný. Tak áno, ale chápiš, ona i vždycky, keď sa nesvákol, tak ona vždycky zmizla. Lebo je to Juri, čo si čakal. Nemám nič na one. Väznicu zase nechcem. Môžeme dať toto. Hej, aj pokročil je fajn. Nakúpte. Ale odfotil som vás, tuším. Obidvoch. Paráda. Výborné. Takže, aká mapa? Farmhouse, no super, takže asi dneska hráte iba Vitra a Farmhouse. Lebo mne samozrejme sekne. Ale mne sekne, neboj sa. No. O čo sa stavíš? Dúfam, že o nič sa nemusím staviť. Dobre, to je všetko? Ne, však, ešte pohaďme veci, čo si bez nich, počkaj. Čo si bez nich? Čo si naskudovaný, že ja tam pohaďam ešte nejaké veci, ktoré nejakí ľudia nevedia sem dať. Máme všetko, počkaj sa kúpim. Asi. Čo nám chýba. No, nazdar SSDčko. Nech si pomaly. Tak. Podľa mňa sme to boli naraz. Neboli, ja som to už bol. O stotinu asi, čo? No, sekundu možno. A zase na nich dvoch počkať, hlavne na to palašák. Bolo to tu pixi, čo tu viem. To skupnem hodinové video, teda. No, pozriem si ďalšiu teóriu veľkého tresku. Už preto radšej začínam oné. Tie časti, až keď sme všetci spavnutí. Dobre. Ja som poslaný. Však už tie nubovia. Hej, ja vždycky beriem ten termometer, ten zadný, lebo niekedy sa to aj bugne. Dobre? Zíbl. Dobre? Acht. Don't be German, please.
máš to video? Nie, však natáčame ďalej. Dám aspoň dve dneska. Bože. Zatiaľ poviem vtip, čo sa mi stalo. Keď už to není, nie? No daj. Je, to šikovný kas, že... O ne, ja som bol s kamarátom v kr... No tak nič. Nečakáme na ňoho. Je Alpha Team. Volá sa Elizabeth Anderson a reaguje na všetkých. MSP Motion Sensor Soul. Máme, ja už idem hneď. Máš tepomer, Denis. Ideme. Tepomer. Díky. Toto je ten lepší farmhouse, takže idem hore. Tu som dobrý. Čakajte. Dobre, ty dobrý. Ja idem dole. Zapnite všade svetla. Denis. Ale oni sú tak dobré. Čo si mi nenechal? Je to hore napravo, tam, ten tam, kde je teplomer. Máte tam 10 stupňov. Dobre, máš pravdu. Teraz si to uznám. Easy. A tam bude aj freezing, lebo tak za začiatku hneď. Koľko máme nejaké 3 minúty, nie? Keď to je na oné pokročili. Máte spirit box? Máme. Dobre, nájdeme zatiaľ aj kostičku, nie? Zoberiem kameru a UV svetlo. Dvaja si nedali challenge, chlapci. Šup. Ja som si nedal. Hej, ja som si nedal tabak. Umatroš. Zol. IMF radar, motion sensor. Berem motion. Ja berem. Dobre. Však to je on matroš, to je matroš. Ale toto čo je? To čo držím v ruke? Toto je nejaké oné hladina, daj to pre... Keď neviem... Adam, hľadaj oné, kosť. Can you speak to me? Where are you? Teraz si neodpovieš, však máš nejaké 4 minúty na prípravu. Jeden, freezing! Máme freezing. Tak si tu kosť nájdem aj sám. Hovorím, zapnite svetlá. Však načo? Je tu svetlo. Ten motion sensor sa nechce nalepiť. OK. Na kostička, na pip. Kosti. Máme freezing a fingerprint. V raid banči. Čiže buď MF alebo spirit. Čo je ten fingerprint? Dobre, je to banši. Je to MF. Je to banši. Poľa mňa. Poďka freezing a čo? Freezing a prsty. Otisky prstov, OK. Ja som tú kostičku nikde našiel. Are you here? How old are you? Budú chcieť peniaze, ja im poviem. Ja tým sviňam poviem. No nič. Aspoň ľudu bábiku.
tu väčšinou býva? Where are you? Are you here? How old are you? A na čo mi, keď nemám fotku? A máme všetky tieto? Evidence? Pečka! NSO peč! Je to Banshee. Super, že je to Banshee. Ja chcem kosť. Kde je kosť? Neviem. Chodím po duchu i babiku. Mám kosť, ale nemám foťák. Kde je? Tu je. Idem. Tu. Aj zober kosť. Zober kosť, ečkom. Výborne. Musíš pekne fotografiť, z každého hula. Výborne. Výborne, chceš za to pochvalu? Chceš za to pochvalu? Hoď mi foťák. Ne, ale... Odfotil som 3 fingerprinty. Odfotil som 3 fingerprinty. Kam? Ja nemám fotku ducha. Kam? Nemáme. Ideme fotiť ducha. Toto chcem domov. Dajte mi niekto foťak, prosím. Dajte mi niekto foťak, prosím. Nech pekne sa ulož. Pekne. Ja mám jeden. Denis, nešlapte mi po ňom. Denis, dáš mi foťak? Nie. Mám jeden. Prosím. Nie. Ja sa obetujem za teba a idem ho odfotiť. No to som už počul. Tak na sopro teraz idem. Aj to som už počul. Slač G. Jasné. Alebo týpa tkaň. Ale máš, Denis nemáš na to jeden. No a jaké boli tie tri oné? Daj mi foťak a poviem. Ale nie, je to freezing. Je to benchy, počkajte. Fingerprinty. Teploty freezing, pod bodom mrazu. IMF5. Otlačky prsta. A otlačky prsta. A je to benchy, prišiel som na to. Patkan, slačku. S foťakom, písa na mňa, slačku. No jasné. Akože ja čoku nevyhodím, ale máš tam iba jednu fotku, nech sa robí. No. Máš. Som profesionál. Give us a sign. Show yourself. Show yourself! Retardovaná opica. Ale v tej miestnosti nie. Poďme sem. Reaguj na všetkých. Show yourself. Give us a sign. Denis, počkaj, Denis. Tu máš hranček. A tu máš, dávajte. Ja chcem tú lopčičku. No. Áno? Však ja som v inej miestnosti. Give us a sign. Pečka. Nerozumiem ti, máš na hovno. Web, oné, mikrofon v hre. Pečka. No tak, come on! Please, atak! Kurňa, ak som sa ťa zlákol, nekrič tak. Mám fotku, čaute. Majte sa pekne. Tiš, ja si stačil dať tú fotku aj. A môžeme ísť. Matika. Dnes ty máš babiku a mám matika. Odfotili ste vodu babiku? Nie. Je to Banshee. Ale máme matika. To je matika. Ja som zobral aj lopčičku.
štartuj. To byli no. Prosím, vidíš? Dej, skukni sa sem. Ben, 650 dolárov. No, všetko. Easy love. Easy love. Málo, nejakých 150 len. Málo? To ti peče? Poďme hrať Monopoly. No jasné. Dobre. Dúfam, že sa to video páčilo. Urobte odber, koment, like. Teším sa na vás na ďalšom videu. Majte sa pekne, nazdar.